Takže pán tréner, gratulujeme k prvému víťazstvu v novom ročníku 8-1, to nepotrebuje snáď žiadny komentár, alebo predsa, aké sú vaše pocity? Pocity sú len najlepšie po takomto zápase. Samozrejme, mali sme skvelé publikum, pripravili sme sa na supera, snažíme sa ísť od zápasu k zápasu, nechceme nič nechávať na náhodu a srdečná vďaka patrí celému týmu, od hráčov po realizačný tým. Máte za sebou výsledky 3-1 v pohári proti Rači a 8-1 proti Závodu. Lepší štart na pozícii trénera ste si ani nemohli predstavovať do sezóny. Tak samozrejme, som nesmierne šťastný, že chalani idú na každom tréningu, dávajú do toho maximum, či už hovorím na tréningu alebo na zápase, a výsledky sa ukážu. My sme dali rýchly gól, ale veľmi rýchlo sme aj inkasovali. Čomu by ste to pričítali? Možno menšej koncentrácii po tom góle, alebo bola tam nejaká chyba, nedorozumenie v tých obranných radoch? Tak, góly padajú vždy po chybách. My si to preberieme. Bola tam aj menšia nekoncentrovanosť, ale aj takisto zlé rozdelenie hráčov v pokutovom území. Sami ste avizovali, že trošku vám odišli hlásivky, takže napriek víťazstvu 8-1 bolo treba kaučovať aj z lavičky. Žili ste z mužstvo. Tak áno, ja som sa, myslím si, vžil do role trénera, baví ma to, ale opakujem, sme vynikajúci kolektív a držíme všetci za jeden koniec. Výsledok 8-1 hovorí jasnou rečou, čiže bola to v závere možno až exhibícia. Očakávate, že počas celého ročníka budú súperi viac menej brániť a vašou úlohou, vášho mužstva bude otvárať tú defenzívu a nachádzať tie obranné miesta, okienka v defenzíve? Na každého supera sa pripravujeme individuálne. Hovorím, nechceme podceniť žiadnu situáciu, žiadny zápas a ja by som nepredbiehal, čaká nás najbližší zápas doma, Slovnavská, druhé kolo, Skalica, takže dneska to oslavíme a od zajtra sa budeme pripravovať na ďalší zápas. Načali ste tému Skalica, Slovnaft Cup. Áno, Petr Žalčania momentálne hrajú na dvoch frontoch, čiže doma súťaž, štvrtá liga, aj ten Slovnaft Cup. Nie je to veľa na to mužstvo? Respektíve, uvažujete o tom, že možno dostanú priestor iní hráči? Predsa len ten zápas bude mať proti Skalici iný charakter? Máme široký káder. Snažil som sa aj na nejakých postoch dneska spraviť zmeny. Chalani sa cítia dobre, pýtal som sa aj teraz po zápase, ako sú na tom fyzicky, boli troška unavení, ale dáme sa dokopy a pripravíme sa na ďalší zápas. Posledná otázka, dá sa po víťazstve 8-1 vôbec niečo tomuto mužstvu vytknúť za dnešný výkon? Chcem ich chalanov pochváliť aj prostredníctvom médií, patrí im srdečná vďaka, samozrejme patrí obrovská vďaka fanúšikom. Srdečne im, opakujem sa, ďakujeme im a tešíme sa, že v čom najväčšom počte nás prídu podporiť aj v ďalších zápasoch. Ďakujeme pekne. Ďakujem. Gólu, ako si ty videl ten zápas zo svojho pohľadu? Tak bolo to prvé ligové kolo, tak vedeli sme, že vždy to sprevádza nejaká tá nervozita. Začali sme celkom dobre, dali sme rýchly gól, potom trošku nás pribrzdil ten gól, ktorý sme inkasovali. A našťastie v druhom polčase potom hrali sme svoju hru a dá sa povedať, že sme super prevalcovali. Áno, zmenilo sa to potom neskôr až dokonca na nejakú exhibíciu. Teba prekvapil niečím super, alebo očakával si, že tá sila vášho mužstva, tvojho mužstva bude tak výrazná, že sa pretaví do výsledku? Tak supera sme nepocenili, ale vedeli sme, že máme natrenované a že ten druhý polčas, keď vydržíme behať a hrať tú našu hru, takže super fyzicky odpadne. To sa v podstate potvrdilo a ku koncu už v zásade bola hra v našej réžii. Výsledky 3-1 v prvom zápase proti Rači, 8-1 dnes, to dokumentuje istú silu. Ty môžeš porovnávať, minulé sezóne si vybojoval postup, zažil si mužstvo, to mužstvo prešlo nejakou obmenou, takže ako by si porovnával možno silu tých tímov, ktoré vybojovalo postup a dnes sme silnejší? Áno, v zásade áno, mužstvo sa obmenilo, prišlo veľa chalanov z dorastu, čiže sme omladili pomerne výrazne káder, našťastie prišli chalani Ďuro Halenár a Peťo Petráš, ktorí vlastne priniesli tie skúsenosti a je to hlavne pre tých mladších hráčov výborná škola a zdá sa, že sme dobre poskladaní a zatiaľ to funguje. Ako sa tebe hrá s takými hráčmi, ako je Halenár a Petráš? Tak my sme sa stretli ešte spolu, keď som mal myslím 17-18 rokov v Petržalke, keď som z dorastu s nimi chodil párka trénovať, takže z toho dubia sa poznáme. A je to hlavne pre tých mladších chalanov výborná škola. Teraz nás čaká v stredu Skalica, druhé kolo Slovnaft Cupu, príde super, ktorý bude hrať iným spôsobom, predsa len vyššia kvalita, v minulej sezóne pôsobil najvyššej domácej súťaži.
ako sa budeme prezentovať proti tomuto súperovi, budeme opäť ofenzívni, alebo predsa len budeme musieť myslieť viacej aj na zadné vrátka? Tak bude to trošku super iného levelu a čakáme, že skôr oni budú musieť hrať a tvoriť tú hru, tak uvidíme, cez týždeň máme 2 dní na to, aby sme pripravili nejakú taktiku a uvidíme, čo pripraví tréner a snad sa dobre pripravíme na nich. Ešte nám zhodnúť, ako sa ti hrálo, ako si užil zápas, divácku kulisu a nakoniec aj ten gólik, ktorý si dal. Divácka kulisa je výborná, tešíme sa z toho, že chodí veľa ľudí, je to super a zatiaľ sme veľmi dobrá partia, dobre sa nám hrá, dobre sa nám trénuje a potom je to vidieť aj na tom ihrisku. Hráme v pohode, tak verím, že nám to vydrží pomerne dlho. Ďakujeme pekne a gratulujeme. Dobre, ďakujem.